víťazstvom v tejto sezóne pre vás? Tak myslím, že áno. Proti Slovanu vždy to víťazstvo sa počíta dvojnásobne a tie body, ktoré sme dneska získali, sú veľmi dôležité a veľmi si vážime. Bolo to také, že hneď sa zachytili ten nástup teda Slovana na 1-1 a dnes ste to otočili ešte do prestávky, to bolo asi dôležité pre vás. Áno, tak my sme si pred zápasom už povedali, že nemáme sa čoho bať. Už aj na Slovane sme vedeli, že chceme hrať útočne, tam nám to až tak nevyšlo, dneska nám to prakticky vyšlo veľmi dobre. Mali sme tam 5. minúte šancu, nastrelili sme tyčku, potom sme dostali gól, ale klobúk dole pred chalami, ako sme sa zomkli a otočiť taký výsledok s takým ústom, ako je Slovan. Vyhrávať potom polčas 2-1 je výborné a sme veľmi radi, že dneska tie 3 body sú naše. Cieľ splnený, 3 body ostali doma, Európska liga je možno niečo bližšie, že ste na prečo Tak my ideme si svoje, prakticky celú sezónu nikto s tým Ružomberkom nepočíta, že môže zamiešať tie karty v Európskej lige. Vždy sa tam ľudia pozerajú len tak, že tam sme a nikto nám nikdy neveril, ale vidíte, teraz sme tretí, vyhrali sme doma so Slovanom a ešte to bude tu hybu, takže my sa na to tešíme a ešte to všetko otvoríme. 5 gólov v zápase so Slovanom, to sú dve najkvalitnejšie obrany po 14. Čo to vidíš, že zrovna v zápase so Slovanom padlo toľko gólov? Tak tam neviem, aké dve najkvalitnejšie obrany, ale sú tam aj dva vynikajúce útoky. My sme našli konečne takú streleckú chuť, ktorá nám po väčšinu tej sezóny chýba a tie góly nám tam začali padať, čo nás nesmierne teší. Bohužiaľ, začalo nám to padať troška aj dozadu, ale keď sa vyhráva, tak radšej nech nám padajú tie góly a nech dáme viacej. Ste dvakrát inkasovali a napriek tomu si mal niekoľko dôležitých zákrokov. Ja dneska som sa cítil výborné. Mám rád, keď je také chladnejšie počasie a mal tam Slovan na začiatku prvý počas nejaké dve šance, ktoré som dokázal chytiť a to nás to možno ešte aj tak zomkol, že máme takú šancu a potom sme akurát dali ten gól a vyhrávali sme ten počas 1-0, takže to bolo super.